all the foods with color are the things we should look for. Color. Even if it's cooked. Yeah, even if it's cooked. Takže áno, a všetky farebné potraviny, aj keď sú prevarené, stále sú dobré pre náš mozog. But see, now we're talking about things that have to do with the vascular type of Alzheimer. Teraz vlastne hovoríme o príčine demencie, ktorá je vaskulárna, teda cievna príčina. If it's not vascular type, maybe it doesn't work. A možno, že ak ten dôvod Alzheimerovej choroby nie je vlastne cievna príčina, tak tam to nemusí fungovať. Some of the scientists wanted to separate the two, say the vascular type of Alzheimer is not Alzheimer, but another disease. A tak sú vedci, ktorí to chcú oddeliť, že ten vaskulárny typ demencie nepatrí k Alzheimerovej chorobe. For example, the social interaction with people, the higher education, we think that doesn't apply so much to heart disease as it does to Alzheimer's. Takže rizikový faktor, napríklad stretávanie sa s druhými, tento tak neovplyvňuje Alzheimerovú chorobu. Well, they're experimenting with a new medication, which includes ginkgo. Takže robia sa štúdie s novými liečivami alebo látkami aj včítanie ginka. They have 4 things, natural things like this that they think helps. A sú 4 prírodné veci, o ktorých si vedci myslia, že pomáhajú. Yeah. So do you think it helps? We don't know. A že stále ešte nevieme. You know, this thing is a long process, Alzheimer. Do we look to see if the plaque is getting more or less in the brain? We haven't done enough study on this. Čiže vlastne aj tie štúdie, na to treba čas, aby sa zistilo, že či tie látky naozaj znižujú ukladanie tých amyloidných plakov. Takže zatiaľ sa to ešte nevie. Áno, myslím si, že si môžete kúpiť. I haven't seen enough of the evidence yet. Ale ja som ešte nevidel dostatočné dôkazy. There are a lot of people claim he has the evidence, but I haven't seen it in the literature. Je veľa ľudí, teda odborníkov, ktorí hovoria, že je tam dosť dôkazov, ale ja som to ešte nevidel v tomto literatúre. Áno, on hovorí, že ortuť, teda to je v amalgáme. There are some people really concerned about that. Sú odborníci, ktorí si myslia, že je to problém. There are a few dentists concerned. A takisto aj niektorí zubári majú teda... So they advise their patients to take all the regular material filling out and put in another kind. Doporučujú, aby vlastne pacienti si nehali vybrať amalgámové blomby a dali si tie moderné. The alternate kind doesn't last as long. You mean the You have to do filling? it more often, the filling. Ale je pravda, že vlastne tie moderné plomby nevydržia tak dlho. And when you take it out, a keď vyberieme amalgámovú your plombu, blood levels of mercury go up very high. Že práve po vybratí tá hladina ortute môže stupnúť. Now, my brother is an orthopedist. Môj brat bol ortopéd. And he tells me the hip pins for broken hips, they also have mercury in them. Že teda ten materiál, ktorým spájali napríklad zlomenú stehnú kosť, že ten tiež mal v sebe ortuť. So if you pin a person's hip, the blood mercury level goes up. Že aj tí ľudia, ktorí mali vlastne zošrobované kosti, aj oni mali vyššiu hladinu ortute v krvi. But in general, the dentists are not using the mercury one if they don't have to, but if something is serious, they may have to use the mercury one still. They're still using it, but not as much as they used to. Ale čo sa týka zubárov, už nepoužívajú tak často amalgámové blomby a používajú skôr tie modernejšie typy. Go real high right now. Takže ja som sa pýtala, či by doporučil vlastne dať si vybrať amalgámové blomby a on hovoril, že by to nedoporučil, lebo práve pri tom procese sa zvýši hladina ortuti v krvi dosť viditeľne.
We have lots of studies showing advantage to turmeric. A je veľa štúdií, ktoré ukazujú výhody tejto látky. So from the cancer standpoint, we think it's a good product. Takže čo sa týka napríklad ochrany pred rakovinou, je to výborný produkt. Yeah. Teda hovorili sme o kurkume. My tofu, I go to a restaurant where they serve scrambled tofu. They put too much turmeric in. It doesn't taste good. It's too much. Ale že chodím do reštaurácie, kde robia vlastne praženicu z tofu a že tam dávajú toľko tej kurkumy, že to už ani nechutí dobre. But turmeric is a good food from cancer standpoint. Ale teda kurkuma je výborná na ochranu pred rakovinou. Yeah. Vedci nevedia. I've never seen any study on it. Nevedel som žiadnu štúdiu o kurkume. We think it's related to the vascular thing rather than the nerve thing. Takže my si myslíme, že sa to vzťahuje viacej k vaskulárnej príčine ako k neurologickej. In other words, it will help heart attack or vascular Alzheimer's, but not just the neurological part. Že to pomôže vlastne teda tým, ktorých príčina je cievna a nie neurologická. I don't know that. Aha, že z vedeckého hľadiska nevie, že či adventisti jedia viacej tých granátových jablčok. We could ask Gary Fraser, he did the studies. Že môžeme sa spýtať Garyho Frasera, on robil tie štúdie. He's talked about seeds being helpful. Seeds? Seeds. So if you're talking about the pomegranate seed, I don't know. Takže on hovoril, že čo bolo ochranou boli semienka a zrejme aj tie teda z tých granátových jablčok, ale nevie to presne. Have enough evidence that the animal products are a problem with the saturated fat. Myslím, že máme dostatok dôkazov, ktoré ukazujú, že živočíšne produkty s nasýteným tukom spôsobujú problém. It has a problem. There's no carbohydrate in meat. A ďalší problém je, že v mäse nie sú žiadne sacharidy. It's a deficient food. Je to nedostatočná potravina. There's no fiber in it. Není tam žiadna vláknina. We need more fiber in the diet. V našej strave potrebujeme viacej vlákniny. We have no phytochemicals there. V mäse nie sú fytochemikálie. So we have enough evidence Takže máme dosť dôvodov, to get rid of the meat. aby sme prestali jesť mäso. But it's hard to get people to accept that. Ale je ťažké, aby to ľudia prijali. Another breakthrough in health is going to be when we discover how to get people to change to do what we know they should do. A ďalší prielom bude vtedy, keď vedci zistia, ako motivovať ľudí, aby robili k tomu, čo je už dokázané. Or an art, a group of young people, and they aren't going to change anything I say. A môžeme aj hodiny rozprávať mladým ľuďom a aj tak nezmenia nič v tom smere, ako poviem. Takže mentálna aktivita má vždycky dobrý vplyv na prevenciu Alzheimerovej choroby. Aj takouto formou. Fred Harding in our church has done a lot of studies on sleep. Fred Harding, teda adventista, urobil veľa štúdií o spánku. He feels it's very important. A on si myslí, že spánok je veľmi dôležitý. Dr. Breslow used to be state health officer in California. Dr. Breslow bol pre Kaliforniu hlavný hygienik, alebo nejaký takú funkciu mal. He did a lot of studies on the major factors that are causing disease. A on robil veľa štúdií o hlavných faktoroch, ktoré spôsobujú ochorenia. And sleep less than 7 hours a day, a night was bad. A zistil, že ak ľudia spali menej ako 7 hodín v noci, tak to malo negatívny efekt. He said we should get 7 or 8 at least hours of sleep every night. A on hovorieval, že mali by sme spať minimálne 7 až 8 hodín každý deň. He just looked at overall death rates.
Ale sledoval vlastne celkovú úmrtnosť. Yeah. So I think sleep is important. Takže myslím si, že spánok je dôležitý. There is no medical group that recommends coffee. Nie je odborná spoločnosť lekárska, ktorá doporučuje kávu. And the group who lives the longest in the United States doesn't use coffee and recommends people not use it. A skupina ľudí, ktorá v Spojených štátoch žije najdlhšie, nepoužíva kávu a nedoporučuje pitie kávy. And all doctors are agreed that pregnant women should not have any drugs and coffee is a drug. A všetci lekári sa zhodujú na tom, že tehotné ženy by nemali užívať žiadne drogy a teda kofeín je tiež droga. So those are the biggest reasons I have against coffee. Takže toto sú také najväčšie faktory, ktoré ja mám proti pitiu kávy. But there's a lot more. Ale je toho veľa viacej. A cup of coffee decreases the absorption of iron by 50%. Šálka kávy znižuje vstrebávanie železa o 50%. A cup of English tea 60%. A šálka čierneho čaju až o 60%. But even milk decreases absorption of iron, because the calcium in it decreases the absorption of iron about 50%. A dokonca mlieko, ktoré obsahuje vápnik, spôsobuje zníženie absorpcie železa tiež o 50%. If you have vitamin C with the meal, ak v jedle máte aj vitamín C, it increases the iron absorption about 100%. To zvýši absorpciu železa o 100%. And then when we get food in our stomach, we have nitrates there. A keď máme jedlo v žalúdku, tak sa tam tvoria nitráty. And the body converts some of it to nitrosamine, which is a cancer-producing substance. A telo ich mení, tieto nitráty, na nitrozamíny, čo je vlastne karcinogén. A cup of coffee will, compared to a cup of water, increases the production of nitrosamine 10 times. A keď porovnali vlastne ľudí, ktorí im dali šálku kávy s tým, ktorí dali šálku vody, káva zvýšila produkciu nitrozamínov 10-násobne. So we have lots of reasons why coffee is not good. Takže máme veľa dôvodov, prečo káva nie je dobrá. Anytime you overheat a fat, you can form carcinogenic agents. A vždy, keď vlastne prepálite tuk, tak vytvárajú sa karcinogénne látky. Coffee is a fat substance, coffee bean. A kávové zrno je vlastne tiež tukovitá látka. So I got Loma Linda to stop making their soybean coffee because that's a high-fat bean too. Takže vďaka mne prestali na Loma Linde robiť kávu zo soje, lebo tá tiež má veľký obsah tuku. But in Europe, they made coffee from cooked grains, low in fat. Ale tu v Európe máme vlastne obilninovú kávu a obilniny majú nízky obsah tuku. That would be a lot safer. To je oveľa bezpečnejšie. Yeah. Teda piť obilninovú kávu je oveľa bezpečnejšie. There are some studies recently saying coffee is good for us. A sú niektoré štúdie, ktoré hovoria, že káva je pre nás dobrá. Decreases the risk of type 2 diabetes. Znižuje riziko cukrovky druhého typu. But the Diabetes Association does not accept it yet because it was a very short-term study. They said we have to have a long-term study. Ale spoločnosť na obezitológiu tieto štúdie neakceptovala. Povedala, že to bola len krátkodobá štúdia a že sa to musí potvrdiť na dlhodobej štúdii. Water is the only thing that we feel is good for between meals use for health. A vlastne voda je jediný nápoj, ktorý vieme, že je bezpečný na pitie medzi hlavnými jedlami. Yeah. That's a vegetarian diet. A takže my to radíme medzi vegetariánsky spôsob stravovania, aj vegánstvo. The Adventist study is the only one that's a good study that's done a lot of studies on vegetarians. A
Teda štúdie na adventistoch, teda to boli najlepšie štúdie, ktoré robili veľa. Štúdií o vegetariánoch aj vegánoch. Gary Fraser says we do not have enough people who are total vegetarian to make good statistical analysis. A Gary Fraser, ktorý je hlavný teda odborník, hovorí, že nemáme dosť vegánov, aby sme mali dobré štatistické porovnávania medzi vegetariánmi a vegánmi. So he just lumps together the vegan with the lacto-ovo vegetarians. Takže vegánov väčšinou spája do skupiny s lacto-ovo vegetariánmi. But it does appear ale zdá sa, that the total vegetarian has lower heart attack risk, že vegáni mávajú nižší výskyt infarktov, less ovary cancer, majú celkovo menej rakoviny, less breast cancer, menej rakoviny prsníka, but they might have more intestinal cancer. Ale môžu mať viacej rakoviny čriev. But we need a lot more studies to be sure of all this. Ale na to, aby sme si boli úplne istí v tomto, tak na to potrebujeme viac štúdií. Yeah. We have no evidence that there is. Není zatiaľ dôkaz, že by to mal byť problém. If you fry something with animal fat, we think that's bad. A vieme, že ak niečo oprážame na živočíšnom tuku, to vieme, že je zlé. But otherwise, we don't think with the plant food is that big of a problem. Myslíme si, že teda rastlinná potrava, to by nemal byť problém. Aj keď si zoberieme tú kávu, nie, my nikdy ani tie orechy nepražíme do toho stavu kávy, lebo to by nám už nechutilo. Taká praktická pripomienka z mojej strany. Yeah. This may be true, but we don't have enough good studies. Môže to byť pravdivé, ale zatiaľ nie sú štúdie, ktoré by to ukázali. Some of these things we have not studied at all. Pretože COVID sme ani nestihli veľmi študovať. And the government and the people who are promoting the vaccine, they sometimes have difficulty giving us all the data of who's dying from the vaccine, and that's our problem. Takže vlastne napríklad tí, ktorí očkujú a majú nejaké štúdie a nejaké dáta, tak niekedy majú problém to poskytnúť, aby sa to vlastne zistilo, že či tam sú nejaké problémy. Takže z vedeckého hľadiska to není potvrdené, ale skúsenosť tam teda je. So we're having difficulty getting the truth of how many have this problem or that problem. Takže je problém získať vedecké údaje, koľko ľudí má takéto druhy problémov. Tak a asi sa ešte ani neštudovalo, že čo s tým z toho vedeckého hľadiska. Ale z môjho pohľadu, čo pomôže po covide, je vlastne dbať na to, aby sa úplne znížil zápal na najnižšiu možnú mieru. A vtedy vlastne sa zlepší aj napríklad spánok a tie ťažkosti vlastne vo výraznej miere ustúpia. Ale to by bolo zase téma na ďalšiu lekciu, teda na ďalšiu prednášku. To the English black tea. Čo sa týka vlastne zeleného čaju, tak je to veľmi podobné čiernemu čaju, čiže to, čo platilo o čiernom čaji, platí aj na zelený čaj. Any food without saturated fat should be helpful. Takže John na to reaguje, že akékoľvek potraviny bez nasýtených tukov sú nápomocné. No, we have to persuade everybody, take care of the health. Nevie o tom a my by sme mali presvedčiť každého, aby sa staral o svoje zdravie. Our bodies are the temple of God. Naše telá sú chrámom Ducha Svätého.
he who defiles his body, he's going to get destroyed. Ten, kto sa nestará o svoje telo, tak bude zničený. As far as we know, it is. Pokiaľ vieme, tak je to bezpečné. The animal fat should not be used. A nemal by byť používaný na vyprážanie živočíšny tuk. And when you fry, you do not what shall I say? Hydrogenate. A keď my vyprážame, tak to nie je proces hydrogenácie. If you heat to the point where it burns, you get smoke, then that's bad. That can be carcinogenic. To, čo je karcinogénne pri vyprážaní, je, keď tuk zahrejeme teda ten olej zahrejeme na takú teplotu, že už vlastne tie pevné látky začínajú horieť a vlastne vidíme, že vlastne ten olej dymí. A to je už, teda tam už vznikajú karcinogénne látky. In general, I don't like to do frying. Vo všeobecnosti ja nepodporujem vyprážanie. I'd rather put it on a cookie sheet and A ja skôr doporučujem veci dať upiecť. Teda pripraviť ich pečením, ako vyprážaním. No, but it had something that was not good for the heart. A nepočul o tom, že by repkový olej mal mať niečo škodlivé pre mozog, ale vie o tom, že mal látky, ktoré boli škodlivé pre srdce. But they planted a whole lot of it. Ale vlastne vedci urobili to, že vysiali tieto semienka. And took the plants that had the least amount of that. A teda potom zobrali tú úrodu a tie semienka, ktoré mali najmenej tej kyseliny erukovej, planted a whole field of that. Znova vysiali na ďalšie pole. Did that many times till they got rid of that fatty acid. A robili to dovtedy, kým vlastne repka neobsahovala tú kyselinu erukovú, takže so we don't think it's a problem anymore. Hovorí, že my si nemyslíme, že by to už mal byť problém. In Poland they have the European Center for Research on Rapeseed Oil. A práve v Poľsku majú Európske centrum pre výskum repkového oleja. I've been all through that. Bol som tam. And I think they're doing a good job there. A myslím, že tam robia dobrú prácu. And it appears that rapeseed oil is a good oil. A zdá sa, že teda repkový olej je dobrý olej. Yeah. Things we know that lead to good health. A vieme o mnohých veciach, ktoré vedú naozaj k dobrému zdraviu. There's enough of those good things that people are doing that we should be pushing on the big things that we know. A vlastne my by sme mali klásť dôraz na tieto dobré a veľmi dôležité veci, čo ľudia bežne nerobia. We know tobacco and alcohol are bad. Vieme, že fajčenie a alkohol sú zlé. Many doctors in Slovakia don't seem to know that yet. A zdá sa, že veľa lekárov na Slovensku to ešte nevie. We know exercise is important. Vieme, že cvičenie je dôležité. We know getting overweight is not good. A vieme, že priberať nie je dobré. There's so many things we know. Je veľmi veľa vecí, ktoré We vieme. know more fruits and vegetables in the diet is better. Vieme, že veľa ovocia a zeleniny v strave je dobré. And meat is not too good. A že mäso nie je príliš dobré. We know too much sugar is bad. Vieme, že cukor nie je dobrý. We got good evidence for so many of these things. Máme veľa dôkazov pre mnoho týchto dobrých vecí. We should emphasize those A things mali by sme zdôrazňovať tieto veci. and try to live accordingly. A teda motivovať ľudí, aby podľa tohto žili. It's nice to do research on the other things, Je dobre robiť výskum aj o týchto ďalších veciach, but I'm not excited about trying to promote this or that, the other thing. I know so many things that we should do that we aren't doing. That's what I like to talk about. A teda možno, že nepropagujem tie menšie veci, ale viem, že tieto veľké veci fungujú a tie sa snažím propagovať. Yeah. Ďakujem.